Otec a dcéra. Ako poskytnúť bezpečie bez prehnanej kontroly. Otec prirodzene chce svoju dcéru chrániť, ale problém nastáva vtedy, keď sa ochrana zmení na kontrolu. Kontrola hovorí, svet je nebezpečný a ty ho nezvládneš. A naopak bezpečie hovorí, svet má riziká, ale ty si silná a ja stojím pri tebe. Cieľom otca nie je dcéru uzavrieť, ale pripraviť ju na svet. Rozdiel medzi ochranou a kontrolou. Ochrana vysvetľuje, pripravuje a stojí na blízku. Kontrola zakazuje bez vysvetlenia, sleduje z úzkosti a berie dôveru. Dcéra veľmi skoro cíti ten rozdiel. Bezpečie začína dôverou, lebo bez dôvery neexistuje skutočné bezpečie, ale iba strach a tajnosti. Otec môže povedať, dôverujem ti a ak sa niečo pokazí, budeme to riešiť spolu. Vtedy dcéra menej klame, skôr sa zdôverí a učí sa zodpovednosti. Treba stanoviť jasné pravidlá namiesto neustáleho dohľadu. Dcéra nepotrebuje otca, ktorý všetko kontroluje, ale potrebuje otca, ktorý nastaví rámec. Napríklad, keď ide dcéra von, tak nie, daj vedieť, kam ideš a s kým. Ale ak sa situácia zmení, ozvi sa. Alebo, keď sa nebudeš cítiť bezpečne, zavolaj mi. Je to jednoduché, zrozumiteľné a bez vyjednávania v afekte. Učiť dcéru vnímať riziká bez strašenia. Nie je potrebné malovať katastrofy a hovoriť o svete ako o hrozbe, ale naopak je potrebné pomenovať riziká vecne. Učiť ju čítať situácie a veriť jej úsudku. Napríklad, ak máš zlý pocit, počúvni ho. Alebo tvoje vnútro ťa chráni. Táto vnútorná obrana je silnejšia než kontrola. Prejavovaním rešpektu k jej súkromiu sa buduje zodpovednosť. Prehnaná kontrola vedie k tajnostiam, vzdoru a dvojitému životu. Zdravým postojom je dohoda namiesto špehovania, rozhovor namiesto vypočúvania a nastavovanie hraníc namiesto sledovania. Správny prístup k dcére je, keď jej povieš napríklad nepotrebujem vedieť všetko. Potrebujem vedieť, že mi povieš, keď pôjde o dôležité veci. Ako otec, buď jej pevnou oporou v krízach. Skutočná ochrana sa ukáže, keď niečo zlyhá. Ak dcéra vie, že otec nebude kričať, nebude ju trestať hanbou a pomôže jej riešiť situáciu, tak potom sa nebude báť prísť. To je najvyšší stupeň ochrany. Najťažšou úlohou otca je pustiť kontrolu, nie lásku. Nebyť na blízku na každom kroku, ale zároveň byť vždy dostupný. Dcéra, ktorá cíti, že otec mi verí a stojí za mnou, rastie v sebaistú a obozretnú ženu. Bezpečie nevzniká z dohľadu, ale vzniká z dôvery, prítomnosti a pokoja. Otec, ktorý chráni bez dusenia, vedie bez ovládania a verí bez naivity dáva dcére najcennejší dar, a to vnútorný pocit bezpečia, ktorý si bude niesť celý život. Ak sa vám toto video páčilo a prinieslo vám hodnotu, budeme radi za každý like. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, klikni na subscribe, aby vám neušli ďalšie videá zo Slavianskej akadémie. Ak vás toto video oslovilo, zdieľajte ho s priateľmi alebo s niekým, komu môže pomôcť. Vaša podpora nám pomáha rásť a šíriť tieto myšlienky ďalej. Ďakujeme, že ste súčasťou komunity.